Je tu ďalší diel série Nemecký s Yetim, som v kapitole Základ 1. Nejaká žena, eine Frau. Die Frau by bola tá žena. Eine Frau. Žena, die Frau. Nejaká žena, eine Frau. Ženy majú v nominatíve ee. V určitom člene, die, neurčitom, eine. Die Frau. Ich bin eine Frau. Som žena. Nejaká ich žena. Bin eine Frau. Der Mensch. Ten človek. Es ist ein Mädchen. Je to nejaké dievča. Er ist gut. On je dobrý. O, to vám nemusím hovoriť, to už je turečtina. Die Frau. Tá žena. Das Kind. To dieťa. Die Frau ist gut. Tá žena je dobrá. Človek. Ten človek. Der. Mensch. On je dieťa. Er ist nejaké dieťa. Ein Kind. Perfektne.